PZP alebo havarijné poistenie. Tiež máte takú dilemu, keď si kupujete nové auto, či ho poistiť kompletne alebo len čiastočne. Poďme si to dnes zodpovedať. Základným rozdielom je to, že pri havarijnom poistení máte hradené aj vlastné škody, pri povinnom zmluvnom poistení máte hradené len škody, ktoré spôsobíte niekomu inému, ale PZP sa dá aj rozšíriť o nejaké škody, ktoré vám spôsobí, dajme tomu, zver alebo živel. Napríklad môžete si PZP rozšíriť o poistenie pneumatík alebo o poistenie čelného skla, takisto o poistenie živlu, napríklad krupobytie alebo voda, zosunutie nejakého snehu, prípadne ľadu. Takisto si viete potom pripoistiť aj stret so zverou, to znamená, pokiaľ by ste zrazili nejakú srnku alebo jelenia, tak viete mať kryté aj to. Ide teda o rozšírené PZP, kde ale nemáte hradenú vlastnú škodu, pokiaľ by ste vy nabúrali auto do nejakého stĺpu alebo do nejakého zábrabia. Rozšírené PZP takisto ponúka aj odťah, to znamená, pokiaľ by ste mali nejakú poruchu, môžete si zabezpečiť odťah vozidla či už do najbližšieho servisu alebo k vám domov. Neexistuje jednoduchá odpoveď na to, či si vybrať havarijné poistenie alebo povinné zmluvné poistenie s rozšírením. Ide o to, akú sumu ste ochotní zaplatiť. Dám vám jednoduchý príklad. Toto konkrétne vozidlo, cena havarijného poistenia sa hýbe od 1500 do 3000 eur ročne. Rozšírené PZP, tam je cena okolo 600 eur ročne a základné PZP bez rozšírenia, tam je cena okolo 300 eur ročne. Či si vybrať havarijné poistenie PZP alebo rozšírené PZP, na to jednoduchá odpoveď neexistuje. Základom je spraviť konkrétny výpočet na dané vozidlo, na poistnú sumu, ako vo väčšine prípadov rozhoduje určite cena.